Dobrý deň prajem, takže ja troška odľahčím tému. Keď bola zaujímavá, bola aj ťažkou, tak dneska sa troška zahráme, Lego isto poznáte. Určite sa skladali Lego či už v minulosti, alebo aj v súčasnosti, a ktoré teda poznáte už z detstva, ale dalo by sa povedať, že to Lego je aj taká duševná očista a môžete to využívať aj do budúcna, aj v tej profesijnej kariére. Ukážeme si teda príklad možno na procesoch práve, ako môžeme aj takú ukážku z Lega využiť pri skladaní istého typu procesov, aby ste videli, ako ten podnik vyzerá, či už od základov až po tú strechu a podľa nejakých vedľajších procesov. Čiže moje meno je Andrea Gažová a som odbornou asistentkou na katedre stratégie a podnikania na fakulte manažmentu. A máme veľa zaujímavých predmetov, medzi nimi patrí aj procesný manažment, ktorému sa dlhodobo venujem a snažíme sa optimalizovať a zefektivňovať procesy v rôznych podnikoch. A mám pripravené praktické ukážky, určite vás budú zaujímať, bude zaujímať práca so softvérom a ako sa dá práve využiť softvér pri optimalizácii procesov, aby ste to videli v praxi. Čiže čo si predstavíme, bude taká základná definícia procesov. Vnímate procesy určite v každodennom živote, ale v takej tej podnikovej sfére tie procesy sú naozaj štrukturované a majú istý koncept, ktorý sa dá využiť. Prejdeme si, prečo je potrebné práve v podnikoch identifikovať takéto procesy, aký je postup pri riadení procesov, lebo musíme mať nejaký koncept, nejakú metodológiu na toto riadenie. Predstavíme si aj, aké benefity takýto procesný manažment môže mať. A nakoniec teda tie ukážky praktického využitia z konkrétneho softvéru a ako vieme optimalizovať tieto procesy. Čiže na základe tých definícií, ktoré som možno tak načrtla, ten obrazok je tak ťažšie čitateľný, ale určite vám príde aj logické, že ten proces je nejaký systém vzájomne prepojených činností, ktoré majú naozaj logickú štruktúru aj svoju následnosť, začínajú určitým vstupom, končia určitým výstupom. Medzi tým sa naozaj deje množstvo informácií, ktoré sa predávajú, komunikujú, stále sa musí nejakým spôsobom sledovať pridaná hodnota. A čo je dôležité je, aby boli správne zadefinované vstupy, správne zadefinovaný výstup, čo chceme dosiahnuť, aby bola delegovaná zodpovednosť a vlastník, ktorý by bol za ten proces zodpovedný. Logická nadväznosť je asi samozrejmá, každá tá činnosť musí mať svoju postupnosť, pri tom Legu, keď si ho vyskladávate, takisto máte nejaké činnosti alebo postup, ktorý musíte naozaj zohľadniť a to je práve tá logika. No a na čo musíme stále dbať pri procesoch je pridaná hodnota pre toho externého zákazníka. A vy ste sami ste externým zákazníkom rôznych spoločností a očakávate tú pridanú hodnotu a neviete si možno predstaviť tie procesy činnosti, ktoré sú za tým a ktoré by mali byť naozaj logicky podchytené. Také praktické príklady z podnikov a procesov môže byť napríklad proces vybavenia objednávky, proces príjmania zamestnancov, proces vybavovania reklamácie. Toto sú všetko procesy naozaj, ktoré nevidíte, respektíve to behind the scenes, to, čo sa deje v tých podnikoch, ale vnímate to ako zákazník. Podáte si šťastnosť, podáte si žiadosť a to, čo prechádza celou tou organizáciou, je naozaj spleť rôznych činností, ktoré majú svojich zákazníkov, interných a externých. Čiže v skratkosti tento proces, aby ste teda mali taký náhľad, ktorý vám to identifikuje, a tie prínosy rôzne, ktoré tu možno ani tak neuvidíte, ale ich zhrniem, sa dajú nachádzať v každej sfére toho podniku. Vy určite ste profilovaní či už na marketing, či už sa zaujímate o personalistiku, či už ste dobrí v odbore IT, tak každá tá jedna oblasť benefituje z procesov. Poviem príklad treba z ľudských zdrojov, keď sa vytvoria štandardizované postupy, náplň práce, a ten vlastník toho procesu naozaj vie, čo má vykonávať, nedeleguje sa tá zodpovednosť na nižšie stupne, respektíve vie, kto má byť zodpovedný, kto má kompetenciu na vykonávanie danej činnosti. Čiže máme taký štandardizovaný postup, ľahšie prijímame pozíciu na pozíciu tých zamestnancov, máme nejaký štandard, ktorý chceme dosiahnuť. V útvare IT napríklad máme integráciu rôznych aplikácií, ktoré sú prepojené na procesy. My vieme vyhodnocovať výkonnosť procesu, výkonnosť zamestnancov na základe takýchto parametrov prepojených práve na ten software. Z pohľadu výkonnosti organizácie
keď meriame čas, náklady procesu, čo je jedným z cieľov procesného manažmentu, tak vieme sledovať aj výkonnosť zamestnanca, či sa zvyšuje, či sa znižuje a podľa toho nastaviť danú stratégiu spoločnosti. Čiže tá prepojenosť tých benefitov je naozaj úžasná a pretaví sa v každej jednej oblasti toho manažmentu. Z našich výskumov, ktoré sme robili aj na katedre, vyplýva aj taký dôvod, prečo vlastne sledovať procesy v podnikoch práve v oblasti lepšieho uspokovania potreb externého zákazníka. To znamená, že tie firmy si uvedomujú, že tými procesmi, tým riadením tých procesov vieme dosiahnuť tú pridanú hodnotu pre toho zákazníka čo najvyššiu. Ďalej tam vidíme celkové zníženie nákladov, optimalizáciu procesov, či ak vidíme nejakú duplicitu činnosti, že vykonávame dve činnosti naraz, jednoduchšie by bolo paralelná činnosť iným zamestnancom, tak vieme si ošetriť tieto náklady. Či ten benefit vnímajú aj tí predstavitelia slovenských podnikov, ktoré sme skúmali. No, čo sa týka typológie procesov, tu trošku opriemte pozornosť, lebo mám pre vás takú malú úlohu, takú aj logickú, aby ste boli aj interaktívne zapojení. Podporné procesy sú tie základy. Stávali ste Lego, viete, že na nejakej zelenej lúke postavíte takmer čokoľvek a tie podporné procesy pridávajú takú tú hodnotu tým interným, hlavným a riadiacim procesom vo firme. To znamená, že ich podporujú v rôznych súčastiach, tvoria akúsi bázu, aby stáli na pevných základoch. Na to nasledujú tie hlavné procesy, kde staviate v podstate tú hlavnú konštrukciu, ktorá má pre vás zmysel a pre toho zákazníka. To znamená, že sú to tie existenčné procesy, ktoré naozaj tvoria tú firmu, prečo je existuje. Nad tým všetkým je nejaká strecha, tie červené teda kocky v tomto zmysle, a to sú tie riadiace procesy. Viete, že stratégia musí byť nastavená, vízia, poslanie, nejaké finančné plány, management kvality, ktoré to zastrešujú. To všetko sú riadiace procesy, ktoré nám držia zase to Lego z výšky a z tej vrchnej časti. No a máme aj vedľajšie procesy, to sú také kocky, ktoré využívame tak kvázi len ako podporu, a tie vedľajšie procesy zabezpečujú práve nejaké činnosti, ktoré si outsourcujeme. To znamená, nemáme kapacitu, nemáme know-how na vytvorenie takýchto činností a preto ich outsourcujeme, príjmame zvonku, z externých spoločností. Čiže tuto by som zastavila pohľad na túto takú aktivitu, ktorú vás poprosím, dám každému vybrať jednu kocku Lega a skúste povedať príklad na tento typ procesov. Začnem tu blízko, ale poďme dozadu. Vyberte si. Ide o farby, samozrejme, či ste si zapamätali, ktorý typ. Vy ste si vrali panačika, či ľahšie. Páči sa. Je to nič ťažké, ideme sem. Dobre. Dievčatá. Ešte zo pár, ešte tam máme nejaké, nech sa páči. Dobre, máme tam dve, ešte túto. A skúsime to vyskladať. Dobre, máme asi všetky typy, ja sa pozriem teda, ktoré tie súčasti potrebujeme, ale myslím, že ste si vybrali tie, ktoré potrebujeme. Teraz by som potrebovala viac rúk, ale nejako to zvládnem. Dobre, kto má zelenú kocku? Dobre. Sme si hovorili, že sú to tie podporné procesy, aký by to mohol byť v konkrétnom podniku. Čo môže tvoriť takú podporu v podniku, keď si predstavíte? Napovedu? No, predstavte si nejaké funkcie oddelenia nejaké banke, ktoré môžu podporovať tie hlavné činnosti, kým prídete na tú prepážku. Možno nejaká personalistika? Dobre, výborne, ľudské zdroje. Môžete vrátiť Lego, respektíve môžete ho pripevniť na tú dosku. Super. Ďalší zelený? Dobre. Podporný proces? Nejaký investor alebo financie.
To máme zvonku firmy, skúsme ísť dovnútra. Zaujímavá otázka. Nákup. Dobre, uvidíme, či tam bude patriť nákup. Záleží od firmy, ktorému sa venuje, k čomu sa venuje tá firma. Dobre, žlté procesy. Ja už tam pridávam nejaké príklady, aby ste to mali aj vizuálne. Môžete zasadiť žltú. Aký to bude hlavný proces? Tak v banke napríklad peniaze, čo sa dávajú ľuďom a pôžičky a také. Dobre, výborne, služby ako pôžičky a podobne. Žltá už nemáme. Dobre, tu sa vám predstavím, aby som to teda ukončila. Riadenie ľudských zdrojov, dobre ste načrtli podporný proces, zabezpečenie informačných systémov, údržba, správa majetku, tu sú vám príklady, aby ste to vnímali. Hlavné procesy, výskum, vývoj, výroba, predaj a poďme na tú strechu, na tie červené riadiace, čo tam bude patriť. Nemáte tušenie, tak dajte hore strechu, nič sa nedieje. Ja vám dám priestor, kľudne. Nejaké plány do budúcnosti? Výborne. Finančné plány, hociaké plány. Ešte tu máme nejakú kocku, výborne. Tu máme ešte adept na riadiaci proces. Nemám tam miesto, ale nejako to tam upevníte. Neviem, no. Čo vychádza z vrcholového manažmentu? Taká stratégia, možno vízie. Dobre, môžete to tam niekde pridať. Budeme mať takú menšiu. Dobre, a ešte tu máme hlavný proces, ktorý mi chýbal na tú strechu. Môžete dať vedľa. Dobre, tú strechu by sme tam... No, dobre, je to taký dom, čo by padol, ale ide o to, že ten podnik nemusí aj dobre fungovať, keď si tie procesy nenastavíme dobre, čiže mi to aj vyhovuje, že ste to tak dali halabala. A ideme si teda predstaviť tie zvyšné. Tu je teda ten náš dom. A toho panačika si potom ešte zoberiem. A tie hlavné procesy, ako ste možno nevedeli na ne nejakým spôsobom prísť, to bol výskum, vývoj, výroba, predaj pri výrobných podnikoch, pri službách, ako ste hovorili, banky, úplne nádherné služby v rôznych typoch, čiže služby, pôžičky a teda. Riadiace procesy bola tvorba finančných plánov, strategických plánov, manažment kvality, ktoré to zastrešujú. No a výrobné, teda vedľajšie procesy ste si nevybrali nikto, ale nie je to nič iné ako tie outsourcované. Prieskum trhu môžeme dať nejaké firme, ktorá je zvonku spoločnosti, upratovacie služby, SBS, stráženie budovy, účtovníctvo. To všetko sú vedľajšie procesy, ktoré môžeme outsourcovať. Môžeme využiť nejaké iné interné kapacity inej firmy. Či takto sme si vystavali proces, čo slúži dolega ako panačik, čo to bude? Šéf. Výborné. Môžem ho tam dať ako šéfa. Môže to byť ten zákazník, keby sme sa pozreli na to, komu venujeme ten dom. Môže to byť šéf, ako ste hovorili. Môže to byť vlastník procesu, čiže môže slúžiť ako ten stavbár. Čiže to je náš dom, troška by nefungoval asi. To sme si hovorili, ale to tým, že sme zle vyskladali tie procesy. A keď nie sú dobre vyskladané, tak samozrejme niečo nám tam nesedí a môže sa stať nejaký problém, nejaký nedostatok. No a ako prichádzame k tej optimalizácii, určite vás to zaujíma, lebo tu si len rozprávame o procesoch, ale samozrejme začíname nejakou analýzou súčasného stavu. Čiže vytvoríme si procesnú mapu, to je toto, tento dom, tie základy, strecha, to je ten SIS stav, po anglicky veľmi jednoducho SIS. Prechádzame na vytvorenie súčasného procesného modelu, buď si ho kreslíme, Excel využívame, Visio, máme rôzne softvérové nástroje, kto je tu taký analytický a zručný v kreslení, tak sa veľmi vyhrá, lebo ten model sa tvorí v softvéri špeciálnom. No a optimalizácia procesov, kde hľadáme chyby. Tu by sme optimalizovali, prečo stena je nabok, prečo je strecha dole a teda, čiže tie optimalizačné opatrenia tam musia byť. Prechádzame do tvorby cieľového procesného modelu, to znamená, že sa mi nepáči. Nepáči sa mi celé, ako to je.
tak sa to zhodí a prechádzame do optimalizácií. Čiže si zasadíme tie jednotlivé kocky, ktoré patria, aby ten dom vyzeral dobre. A to je ten tu B stav. Čiže prechádzame do implementácie cieľového stavu. Nemám teraz priestor, aby som ten domček krásne postavila, ale bol pekný. Môžem vám pridať fotku. A tu B stav je to, čo chceme. Čiže ten dom mal vyzerať tak, ako chceme, podľa predstav. A zavedieme neustále zlepšovanie. To znamená, vytvoríme ľudí, ktorí budú kontrolovať tie procesy, aby prebiehali stále lepšie a lepšie. Zavedieme systém, kedy majú prebiehať pravidelnosť a tieto podporné fakty, ktoré sa naučíte na manažmente, keby ste študovali túto sféru. A teda, keby som to mala zhrnúť, ten súčasný stav je práve o tom, aby sme si všetky atribúty toho procesu popísali. To znamená, že my potrebujeme vedieť vlastníkov, koľko ľudí tam bude zapojených, aké pozície, a aké budeme mať vstupy, regulátory. V LEGU je to jednoduché, máme plánik, podľa ktorého ideme a nasledujeme tie činnosti, ktoré majú nasledovať. Vo firme sú to rôzne smernice, zákony, legislatíva, ktoré nám ten proces nejakým spôsobom budujú. Čo sa týka analýzy procesu, to je to, čo sa vyhrá zase taký analytik. Buď meriame časovú úsporu, nákladovú úsporu, meriame logiku, pridanú hodnotu toho procesu, čiže veľa, veľa aspektov, ktoré môžeme sledovať. No a prichádzame na optimalizáciu, nakreslíme si ten model, ktorý by nemal mať už chyby, stanovíme si KPIs, tu pomôžem, je to Key Performance Indicators, to znamená kľúčové ukazovatele výkonnosti. Prejdeme si rôzne oblasti, čo môžeme zlepšovať a začneme ich merať, lebo to, čo nie je kvantifikovateľné, nevieme merať. Čiže všetky tie KPIs musia byť nastavené cez kvantifikovateľné metriky. No a benchmarking, to poznáte možno z nejakých oblastí, ktorým ste sa venovali. My si vieme nastaviť tie procesy aj z hľadiska porovnania s najlepšími. Best practices, čiže pozrieme sa, ako využívajú náš proces iné podniky. Pozrieme sa, za aký čas vedia zvládnuť ten proces. Ak vedia vybaviť reklamáciu do jedného dňa, je to pre nás také memento, taký benchmark. A my to dokážeme. My si vieme skrátiť tie reklamácie tiež do toho času. A to je taký ten proces, ktorý si môžete možno uvedomiť, keď prídete aj do tej banky, ako sme nadviazali na tú prepašku. Vy dáte nejaký príjem, požiadavky, nejaký podnet, prechádza to pridelovaním úloh, tých ľudí tam môže byť veľa, preto ten proces stojí, preto už pozeráte na hodinky, na mail, prečo mi neprichádza odpoveď od tých ľudí, od tých zamestnancov. A to sú práve títo zamestnanci, ktorí sú naozaj zahalení množstvom roboty. Máme tam duplicity, čakanie, prestoje, schvaľovacie procesy, ide to cez rôzne oddelenia, kým sa dostane ten papier naspäť a vy ho obdržíte. Čiže my vieme sledovať práve cez tieto KPIs, kde ten proces stojí, ktorá činnosť nám tam nejakým spôsobom vadí a vieme ju odstrániť, vieme ju eliminovať, vieme ju nahradiť a atď. A tu sú také praktické využitia KPIs, ktoré vieme napríklad zohľadniť a to je úspešnosť realizácie procesu, produktivita, koľko stihol ten zamestnanec vybaviť žiadosti za jeden deň. To nás zaujíma ako manažera a my to vieme zlepšiť. Ak stihol menej ako v minulosti, niečo je zlé a musíme pridať. No a tie benefity sa odzrkadľujú práve vo zvyšovaní kvality, znižovaní času, lebo to je to, čo zákazníka zaujíma, a znižovaní nákladov, čo zaujíma manažment firmy. Chceme stlačiť tie náklady nadol. A to je tá optimalizácia procesu. Vieme si nahradiť niektoré činnosti automatizáciou. Viete, že schvaľovanie môže ísť cez elektronický podpis, ušetriť to čas, fyzicky tá osoba neprechádza cez rôzne oddelenia a nečakáte na ten podpis. Čiže to je forma automatizácie a digitalizácie procesov, ktoré v dnešnej dobe naozaj naberajú na aktuálnosti. A čo sa týka nejakých využití na našom predmete procesný manažment, my tých študentov nejakým spôsobom motivujeme využiť aj software, ktorý potrebujú. Cez takýto pekný landscape proces namodelovaný v softveri vedia cez kartu procesu a tabuľku činnosti vytvoriť takéto krásne modely procesov.
tu sú znížené, maličké, ale v takomto väčšom kontexte vy viete hľadať chyby. Viete nájsť rizika a vytvárať nejaké optimalizačné návrhy. To, čo sme hovorili, duplicity, paralelné činnosti, časová úspora, nákladová úspora. To všetko sú benefity, ktoré tí študenti vidia a pomôžu tej firme nejakým spôsobom zlepšiť procesy v organizácii. No a na záver, sú tu nejaké súčasné požiadavky procesného manažmentu. Možno aj vy na trhu práce, keď sa budete chcieť uplatniť, tak jednoznačne z prieskumov vyplýva, že nedostatok takýchto procesných špecialistov, dokonca v percentuálne viac ako 66%. Čiže tá analytika chýba, modelovanie procesov a vyhodnocovanie nejakých konfliktov, úzkých miest a podobne. A ďalej tam potreba aj poradenských spoločností. Veľa sa práve venuje týmto modelovaniam procesov a pri stúpajúcej miere digitalizácie a automatizácii viete, že tie procesy sa dajú nastaviť aj automatizovanie. Nemusia tam byť ľudia, nemusia tam byť nejaké softvérové riešenia. No a nové trendy, vy vnímate možno nástup digitálnych a rôznych IoT, a big data, a možno 3D tlač a tieto pomôžu aj procesom v podstate v tej podpore cez rôzne mobilné rozhrania, IT, a softverové podpory, cloud riešenia. Či to si tak všímajte a v budúcnosti určite si spomeniete aj na to Lego, ako sa dá vyskladať, ako tie procesy musia byť nejakým spôsobom upravené, aby nám v budúcnosti pomohli. Ja teda ďakujem za pozornosť a keby niečo ma určite kontaktujte alebo v stánku fakulty manažmentu. Ďakujem, dovidenia.